K vašej realitke som dostal tak, že môj bývalý kolega, s ktorým som pracoval 10 rokov, sa poznal s majiteľom vašej realitnej kancelárie, s pánom Glossom, cez Piešťany. On bol primátor v Piešťanoch 12 rokov, takže asi takýmto spôsobom som sa dozvedel o vás. Na túto realitnú kanceláriu som mal dobré referencie a rozhodol som sa podľa kvality poskytovaných služieb práve využiť vašu realitnú kanceláriu. No, mal som nehnuteľnosť na sídlisku Vlčince, ktorú som kúpoval v roku 2019 a ako investíciu a postupne som mu prenajímal. A do roku 2023, kedy som mu vlastne predal pred 2 mesiacmi, tak prebiehali vlastne prenajmy tejto nehnuteľnosti, s ktorými som bol samozrejme spokojný, preto som pokračoval stále v prenajmoch s vašou realitnou kanceláriou. Takže naozaj prezentácie vašej realitnej kancelárie týchto nehnuteľností sú fajn, bol som s nimi spokojný. Všetko bolo v poriadku, všetko sa mi páčilo. Všetko som riešil cez pána Bielika z vašej realitnej kancelárie, s ktorým mám dobré skúsenosti vlastne už 4 roky. Ja som ako predajca nemal, aj prenajímateľ, aj ako predajca som nikdy nemal nejaké problémy a vlastne všetko vyriešila za mňa realitná kancelária prostredníctvom pána Bielika. Ako som už povedal v predchádzajúcej mojej odpovedi, dalo by sa povedať, že či to bol predaj, či to bol predchádzajúci prenajom, všetko prebehlo na kľúč, to znamená, ja som nemal žiadne starosti. Pán Bielik naozaj je profesionál, takže všetko prebehlo maximálne v poriadku a s jeho prístupom bol maximálne spokojný. No prekvapilo ma to, že vlastne ja som tú garzónku prenajímal asi 3 nájomcom a vždy vlastne ma prekvapilo to, že nemal som tam nejakú neobsadenú nehnuteľnosť, ale vždy sa nám podarilo, pokiaľ odišiel predchádzajúci nájomca, už sme mali nového nájomcu. No, počas spolupráce mi utkolo v pamäti vlastne priestory vašej realitnej kancelárie, ktoré sú tiež veľmi pekné, kolegovia a prístup vlastne zamestnancov vašej kancelárie. Po dobrých skúsenostiach by som odporúčil vašu realitnú kanceláriu ďalej mojim známym, priateľom a tak ďalej.